Dámy a páni, dobrý deň vám prajem, lebo vítam vás z môjho záložného štúdia, lebo nahore sa varí aj perie a či možno sa tam aj niečo upratá. Dnes by som vás velice rád sprevádzal so strihom z našho turnája v Senici na Hanej, lebo už po tretíkrát sme sa zúčastnili tohto kláňa. Dnes bola zostava velice okleštená, lebo chýbali nám niektoré opory, lebo sú chorí. Ale nie chorí ako Tomáš, ktorý bol aj v Plzni, aj v Sigmičke a teraz vo Slávii tam niečo také skúša. Chalani sú chorí. Sú veľmi chorí, lebo nám riadi chrypka, aj iné baktérie, možno aj nejaké kapavky, ja neviem. Ale treba náš stopér, Tomáš Katalánič, je vraj chorý. Ja som ho stretnul, bolo to včera. No nevyzeral úplne chorý a možno by sa niektorí rodičia mohli aj zamyslieť nad tým, keď sú deti opravdu choré a či kdy nie sú. No, vráťme sa teraz k zostrihu našeho turnája. Dnes bola zostava, ako už som hovoril, velice okleštená. V obrane sme mali iba Beníka Parenicu, Nika Friboviča, Pištu Svetlíka a Tomáška Kapustnicu. V útoku bol Kubo z Šišky Borovej, ktorý dnes naozaj žiaril. Potom náš Patrik Nevraceč a ešte, aby som na niekoho nezabudol, vraj som na niekoho teraz aj zabudol, no ešte aj niekto tam bol, ja si spomeniem. Bol to Janko Borkám, to bol. Áno, hej, tento chalan to bol a bolo to skvelé. Prvé stretnutie dnes s veľkým favoritom a ašpirantom na celkové víťazstvo, lebo v poslednom turnaji práve oni obsadili prvú priečku a bol to Slavkov pri Brne. Možno vojna s Napoleónom alebo kto trošku oslabil týchto chlapcov, lebo naši borci, aj keď ten výkon nebol ozaj veľmi presvedčivý v mojich očiach, dokázali sme ich zdolať 1-0. Jediný, kto sa veľmi dobre presadil, bol Kubo z Šišky Borovej, ktorý takým fajným poborského lobíkom prekonal hostujúceho brankára a stal sa hrdinou, lebo rozhodol o našom víťazstve 1-0. Ďalšie utkanie bolo s tímom z Bohuňovic. Bohuňovice sú tuto blízko, však všetkých poznáme, ale stretli sme sa s nimi? Ja nepamätám. Bola to taká neznáma, čo sa bude diať a vraj súper bol velice dobrý. Brankár, ktorého súper mal, mi pripomínal Koléma z rozprávky Císarov pekár, alebo Pekárov císar. Ten bol taký ozaj rúžový bol, mal rúžový dres a chytal všetko, čo išlo na ňu. A chalani mali veľa príležitostí, vraj trafovali ho ozaj často. Až Nevraceč zobral loptu a akýsimi šmíkavými pohybami sa dostal až cez brankára a kolem jeho nožky pravej poslal loptu do siete a bolo z toho druhé víťazstvo. Opäť bolo chudé víťazstvo, ale bolo 1-0. Ďalší zápas mal taký dobrý nádych, lebo sme sa stretli so súperom z Námešte na Hanej. Keď sa povie Haná, každý si predstaví nejaký veľký grunt, bohatstvo. A ako to tak býva, Hanáci sú takí, no vieme, akí sú, však vraj aj tu sú Hanáci. A Námešť kúsala, z 12 minútiek, tak prvých 6. Druhá polovica utkania sa nešla. Gol a bolo hotové. Nevraceč 1-0, Parenica 2-0, Janko Borkám 3-0 a Pišta Svetlík mal svoj svetlý moment, presadil sa a dal bodku za týmto zápasom a výsledoček 4-0. Bolo to také veselé. Napokon toho zápas sa skončil a teraz pauza. Pauza pomerne dlhá. V mojich očiach to nie je dobrá vec. Nemáme také veci radi, dlhé pauzy nie sú dobré. Chalani nám stuhnú, ich nožky potom sú také ťažké, trepotajú sa ako nejaký somár na Gerlachovský štít, dole by to išlo, nahore už ťažko. A prišiel taký kľúčový zápas za mňa s tímom z Hnevočína. Ja by som teraz možno zhodnotil tým Hnevočína, lebo po tretíkrát sme sa s nimi stretli na tomto turnaji a ich prvý výkon bol taký
ako by som to prirovnal, možno keď sa somár trasie a tie zľatiaky nepadajú. Keď boli druhýkrát, somár sa triasol a sem tam nejaký ten, nie zľatiak, ale možno tolár sa vyprtkal, ale teraz, prvý zápas, ktorý som ich pozeral, boli dobrí. Druhý boli lepší a tretie utkanie bolo s nami, možno aj štvrté, ja teď neviem, nechcem klamať, ale ich výkon bol taký betonársky možno. Bol to taký prešovský betón, ktorý vytvorili, ale tie betonári, čo tam robili na tej stavbe, boli ozaj veľkí. A i cez množstvo šanc, ktoré sme mali, nebolo ich málo, bolo ich aj veľa, nedokázali sme sa presadiť, lebo taký ten hlavný stavby vedúci, ako by som to hovoril, lebo on mal takú tú pasočku oranžovú na tej ľavej ruke, stal v ich bránke a môžeme aj musíme uznať, že tento chalan bol ozaj skvelý. Bol skvelý, chytnul všetko, čo chytnúť asi mal, neurobil žiadnu chybu. Naši chlapci sa nedokázali presadiť, i když mali prevahu počas celého stretnutia. A teraz taký môj pointík, lebo všetci vieme, že rodičovia od Pištu Svetlíka budú mať čo skoro sobáš. A ja som si tak hovoril, ako prečo Pišta spravil takú hrubicu, ktorou namazal tomu súperovi na jediný gól, ktorý rozhodol toto utkanie a naši chalani prehrali 1-0 a potom mi to došlo. Lebo stavkové spoločnosti vypísali ozaj veľký kurzík na víťazstvo Hnevotína v tomto stretnutie. A keď si dáme dokopy 1 a 1, je ono, keď zobereš 1000 € a položíš stavku na víťazstvo Hnevotína, kde máš kurz 8,5, tak 8,5 vynásob 1000 eurami a to bude ozaj veľký sobáš. Mám taký pocit, že to bude sobášik, možno aj s bielými holúbkami, lebo možno aj s kočíkom a koňami. To máme také zhrnutie, možno taký môj pointík k tomu. A to nie je až tak dôležité. Podstatné je to, že chalani možno poprvé v histórii takmer prehrali na nejakom tomto turnaji svoj zápas 1-0 a boli z toho ozaj niektorí aj skleslí. A Pišta nebol, to bol veselý, asi vedel prečo. Janka Borkampa mi bolo trošku ľúto, lebo on ozaj si z toho robil dosť. A v poslednom stretnutie urobili chalani to, čo mali. Lebo proti ním sa postavili dievčatá zo Sigmy Olomouc, až mal som trochu oča na pol plec, lebo dve z tých dievčat vyzerali ako chalani. Ja nie som si istý, dnes nevieme, hej, máme ona, on a aj ono. A Yoko Ono bola a keď Yoko Ono bola s Johnom Lennonom, nikdy to veľa dobrého neprinieslo. A teraz sa ukázalo, že aj týmto dievčatám zo Sigmy Olomouc to veľa neprinieslo, lebo s našimi chlapcami po bránke Kubaši Škyborovej prehrali 1-0 a chalani možno aj trošku taký zmetení tým, akože dievčata, chalani, ono, ona, my, vy, oni boli posledné stretnutie už takí rozčarovaní a iba si to tak doťapkali, dokopkali. A celkovo musíme zhodnotiť tento turnaj druhým miestom, Striborná priečka, také krásne to bolo. A za seba môžem iba len povedať to, že dnes ten výkon bol taký drevenejší. Hej? My sa vždy bavíme o superlatívech, že chalani aj toto, hento boli skvelí, výborní. No, ruku na srdiečko. Dnes to ako za takú výbornú súhru našich chlapcov nemôžeme hodnotiť, lebo bolo tam priveľa takých trmvorm. Nebolo to ozaj dnes to, na čo sme zvykli. A preto ja apelujem na Tiefenbachovičov, Kataláničov a ďalších, ktorí neboli, že by mali byť, lebo sme jeden tým, musíme byť súdržní a pevní a verní a musíme vyhrávať a nejaká rymička alebo kašlíček nás nemôže položiť. Teraz mi došlo, ja som dnes nevyzdvihol, vôbec som nevyzdvihol našu oporu, ktorá sa nám vrátila medzi 2 žrde, 3 žrde,
ľavá, pravá, horná, 3 žrde. 3. A to bol Jondu Gigi Cúfal, ktorý dnes neurobil žiadnu chybku, bol výtočný, rozohrávečky boli perfektné, jeho prehľad a celková robota v jeho bránkovom území bola famózna a za to tomu patrí dík. Tento chalan sa vyliečil a ukázal pevnú ruku, hrdosť a srdiečko. Všetci ukázali srdiečko, ale bolo ich malo, musí nás byť viac a byť súdržný a verný a pevný a súdržný a súdržný. A vidíme sa na budúce.